Toto bude časť o failoch. A ja som si vybral jeden tvoj failík, ktorým si sa ty verejne, najväčší fail, neviem, najmediálnejší fail. Ano. Určite si mal aj väčšie faily. A to je tvoj horor, ktorý si natočil. Teda vlastne ty si ho nenatočil. Ano. Alebo ty si chcel natočiť normálne, že film, že prvý slovenský horor. Ano. Akože originál, prvá myšlienka bola, že teda ja dojdem a natočím horor. Nebola to moja myšlienka, prišiel za mnou môj bývalý kamarát z Košíc, ktorý... Tvoj bývalý kamarát z Košíc. ktorý vlastne mal túto myšlienku, že chce režírovať takýto horor a bavili sme sa o tom, že aby som mu to pomohol vyprodukovať, vieš. Tak som si akože vygooglil, že čo to znamená, keď si producent filmov a boli tam dve veci, že jedna je, že poznáš sa s hercami a druhá bola, že zoženieš peniaze na ten film, vieš. Čiže s niektorými hercami a tými, ktorí tam hrali, som sa poznal, takže to bola tá jednoduchšia časť. No a potom som zháňal nejaké peniaze na to a nejakú časť peniazy sa aj podarilo zohnať, aj sa natočilo, akože mali sme pár dní točenia a natočili sa zábery z toho filmu s tými hercami. Ja som si tak naivne myslel, že to zoberiem, ukážem to ďalším sponzorom alebo koproducentom, bol som s tým v Hollywoode, normálne som hľadal akože partnerov na to. Nebol si s tým v Hollywoode? Bol som s tým v Hollywoode. Bol si s tým v Hollywoode, si zobral zábery tuto na Slovensku natočené a išiel si do Hollywoodu. Tam je taký festival, kde vlastne sa stretávajú producenti z Európy alebo východnej Európy s tými Americkými. No už som bol, lebo som poznal celebrity a zohnal som nejaké peniaze. Ale bolo to málo, vieš, akože to bola pointa toho, že sme to vlastne nedotočili kvôli tomu, že som nedokázal to dokončiť nejako. Ale bol som už zaviazaný tým partnerom nejakým spôsobom, že nejak tie ich logá tam ukázať a tak. A aj som akože nasľuboval, že akože bude film a mnohí z tých partnerov ako keby neúplne riešili, že aký je ten scenár a čo tam je a tak. To znamená, že v podstate akože z tej nevýhody, že mi to tak nevyšlo celé, som sa snažil otočiť a spraviť nejakú výhodu, že som vlastne natočil film o neexistujúcom filme. Vieš, akože nebol som prvý ani v tomto, lebo... Fakt? Jasné, už Terry Gilliam z Monty Pythonovcov sa snažil urobiť o taký veľkolepý historický epos, ktorý mu nevyšiel a vlastne z toho bol iba dokument, akože film o filme, čo sa nestal. Ale akože že na Slovensku to bolo také akože revolučné, lebo vieš, že to je taká trošku akože hanba si priznať, že niečo ti nejde a že nevieš niečo urobiť. Bicyklovať. Čo sa nevieš? Bicyklovať. Prečo? Skúšal si to? No. Ale ne, bicyklovať sa viem, ale plávať neviem. Plávať neviem? No. A to si skúšal? A to som skúšal, ale to fakt neviem. A to fakt neviem. To nevadí. Ale proste, že spravil som film o tom, že prečo som nedokončil ten film, vieš. A toto bolo akože celkom dobré, lebo akože jednak to bola taká ako keby taká psychoterapia, že jak sa z toho dostať. A aj to bolo celkom dobré akože prijaté. Čiže bol si normálne nasratý? Akože fakt, že regulárne nasratý, že to nemáš dokončiť? A tak nebol som až nasratý, akože bol som taký smutný a sklamaný zo seba, vieš, že proste, hej, že ona, že... Že ty že si ja, to nedal. Hej, že ja? Chápeš? Proste pán Slovák nedokončí vec. Dokončil som to, vieš, ale dokončil som to, nejak som to dokončil, uzavrel, bolo to, vzniklo to. Môžeš si to pozrieť online, stojí to 99 centov. Na smečku. No. Preto som to nevidel. Hej? Ale 99 centov? Ja verím, že budeme mať toľko videní, že 99 centov to zarobí. Super. Nezarobí. Tak nič. Na čo som sem chodil? Preplatil som na tomto ateliéri. Nič v pohode. Dobre, čiže ty si... To je akože vtipné na tom je to, že v podstate akože, že ten film, ktorý vznikol na základe toho, že nevznikol nejaký film predtým, už mi na tom, že ma volajú rozprávať o tomto faile na nejaké konferencie a nejaké také motivačné stretnutia, tak už zarobil v podstate viac ako stál. No dobre, a ty si teda natočil ten film o filme, ktorý nevznikol a potom si ho dal aj do kín, alebo... Áno, mali sme to šťastie vlastne, že to malo premiéru na Artfilme, to bol ešte vtedy v Piešťanoch, ten festival filmový. A išlo to aj na ďalšie filmové festivaly a plus sme to distribuovali do tých takých akože klubových kín. A ja som si obehal s tým filmom všetky tie kluby, kde sa to hralo. Počkal som vždy na reakciu tých divákov, keď to skončilo a som sa s nimi tam stretol a rozprával o tom, čiže ja v podstate poznám každého jedného diváka
tohto filmu. Okrem tých onlineových. Okrem onlineových. A to sú tí mladí, to neviem. A to bolo akože super v tom, že mám celkom prehľad o tom, že ako napríklad super funguje táto filmová scéna v Kežmarku, výborne. A ako napríklad v Púchove nikto neprišiel, lebo pršalo. Čiže... A neprišiel nikto? Ne. Vôbec nikto. Nie, vôbec nikto. Ale dokopy to malo... Sorry, že sa... Nič ale to je super. Malo to nejakých 1000 ľudí, to malo návštevnosť, čo bolo v tom čase akože rovnaká návštevnosť, ako mal slovenský film Krok do tmy, ktorý bol nominovaný na Oscara za Slovensko. A počul si niekedy o tom filmu? Nikdy v živote. Dostal nejakých 1,3 milióna dotáciu zo štátu a urobil tie isté čísla, akože tento na kolene zbúchaný